Dobrý deň, vážení diváci a diváčky, ale aj milí poslucháči a poslucháčky a divactvo a poslucháčstvo. Kampaň pred druhým kolom nám veľmi úspešne vrcholí. Už v túto sobotu si budeme voliť človeka, ktorý sa zabýva na najbližších 5 rokov v paláci. Zároveň tesne po voľbách nás čaká ďalšie zasadnutie Národnej rady a poslanci sa teda vrátia k svojej práci po viac ako mesačnej prestávke. Mojimi hostiami dnešnými komentátormi sú dvaja komici z silných rečí, konkrétne stand-up komici, a je to Marián Psár s dlhým A. Príjemný oboma. Dobrý. A Matej Adámy, vyštudovaný politológ a mimoriadne humorný človek. Dobre. Pri tomto podpise vyzerám teraz vynikajúco. Ty vyzeráš vynikajúco vždy. A nemáš dneska vačky pod očami na to, že si 20 minút meškal? Marián, poznám, čo sa stalo. Na pomôcť. Vači sa mi, ako nevyťahujeme veci zo súkromia. Nemám vačky, lebo mi ich zakrývajú okuliare. Počkaj, je to podprahová kampaň? Sa ja pýtam. Nie, ja strašne nevidím. Dvojnásobná dokonca? Ja som premerhal celú prvú časť kampane, lebo som si zlomil okuliare, takže... Neťahaj ma do toho. No, čo vás zaujalo v minulom týždni? Čia to je relácia? Bol to plný týždeň. Nemali sme sviatky. Koľko žien ste zmlátili? Včera. Málo. V rámci sviatkov alebo celý týždeň? Marián. Nebijem ženy bez konsentu a ani s korbáčom. No, to by skôr Mako na to vedel odpovedať. Ale tam je to platené, tuším. Či udriem ťa, keď si opýtaš, ale inak nie. Mm-hmm. Čo som myslel, že ideš povedať, že keď si opýta. Že vtedy to je to menej cítiť. Áno, áno. Vlastne, áno. Opýtaš, to bol, akože to je ten silný poprosíš. Hlas východu. Hej? Opýtaš. Mm-hmm. Ja som nedal korbač ani synovi do ruky, na čo ho to budem to učiť. Dobre. Že, poprvé, tá básnička je príliš dlhá. Lebo si zober, že na Vianoce povieš šťastné veselé a potom dojde Veľká noc, šíby, ryby. A trvá to minútu a na konci, no, aj tak si nájdeš to vajíčko, tak či tak. A kolač do korbáča som v živote nepochopil. Musím, od korbáča, ne? No, musím povedať, že my sme si včera v našej prípravnej skupinke došlo k tomuto rozkolu, keď ja som teda pustila, že Talibán umožní opätovné kameňovanie žien a ja som povedala, že však čo chvíľu už možno aj u nás. Mm-hmm. A chlapci ma teda zahriakli výrazne, že u nás aj šibači sú považovaní za teroristov. Pomaly. No, takto sa to nezbehlo. Ale... Dobre, tak povedz, ako sa to zbehlo, si to prehnala Matej. Trošku, jak tie ženy. Dobre, že som to podal iba ja. Neviem, že, či ja som ti dal srdiečko. No áno, ale neviem, že či za dobrú poznámku, alebo súhlasíš, alebo... si aj za kameňovanie, alebo aj za... Som za vieš. Tiež si skôr nemyslím, ale ty si sa vyjadril exaktne, že... No hlavne ti chýba perspektíva, ne? To není toto isté. Ako keď... Keď Taliban chce, no nemôžeme prirovnávať, ešte nie sme tam, aby sme prirovnávali našu vládu k teroristickej organizácii. To som ani nechcela tým povedať, to som myslela, povedal, že na veľa mužov. Skôr či neskôr to príde. Dala si do rovnátka Taliban a parlament. Hej. Že len kameňovanie, šibanie, doslova si to urobila. Nie, ja som na to zareagovala, že šibačka je trauma sama o sebe vo veľa prípadoch. No však je nešibné ženy. Ale zároveň to není to isté, ako čo keby sme ich nekameňovali do tváre. Ale ty si dal, že u nás sú aj šibači, ja som nedala do úrovne. Ja som povedal, že u nás sú, hovorím, že takmer sa vnímajú ako teroristi, už iba ľudia, čo idú šibať, nie to ešte tí, čo idú kameňovať. Časťou spoločnosti sú veľmi stigmatizovaní tieto roky. No. Si predstav, že dojde za tebo, že bývaš niekde v Iráne alebo čo a pre... No prehrešíš sa, či ak sa to volá, no zhrešíš a za tebou tá tam rávnostná policia, že tu máš vedro vody. No není to to isté, ako keď ťa zdrbe natiahne ťa na drevo a dostaneš 20 a potom máš problém dojsť domov. Není to, tam není rovná sa, tam neprídeme nikdy. Ale ja som to ani netvrdila, že tam to rovná sa. A vieš prečo, lebo by sme mohli prísť o eurofondy. Inak áno, to je horúca téma posledných dní, týždňov. Fondy je väčšinou horúca téma. No, ale prejdeme teda k tým politickému dianiu. Zaujímavo sa nám začala vyvrbovať tá kampaň. No, začala byť zaujímavá konečne. Tak, to je... Mm. Mm-hmm.
No pred prvým doteraz kolom sa to nebodaj nudilo? No pred prvým kolom dosť často sme sa aj pýtali, či nejaká prebieha vôbec. Mm-hmm. Možno ten posledný týždeň bolo bol taký to intenzívnejší, ale ináč to druhé kolo konečne začalo nakopávať riť troška. Bolo to v pôvode slušné, ale nie až tak rázne a teraz je to trošku. Ale ja to nehovorím iba z pohľadu ja tebo preferovaného kandidáta. No však konečne začínajú intrigy, vieš, ak v druhej polke série telenovely, vieš, no. Už všetko sa kopí a už čakáme na svadbu. Takže chyba mi taká, vieš, že tlačovka z Maštale a podobne, ale bol tam tej Jureň aspoň troška zakomponovaný. Ježe, s Maštalírom. Kedy je dneska tá debata? Večero po 9. Dneska je ďalšia? 20.30, že? No dnes je posledná, hej. Jaj, kde to bude? To je jedno. Na Markíze. Markíz de Kovačič. Handel. Vy ste neskutoční. Však to je tá dvojica, ne? Žita Hanzelka. Nás preto nás voláš. Presne tak, presne tak. A vždy si tak spýtujem tú svedomie, že... Mm-hmm. Ale pri vás dvoch nie. Akože túto výsadu má dvojica Trnka Gulík. Ako výsadu? Čo sa ti deje pri nich? Vieš čo, mám problém sa vôbec dostať k slovu. No, však... Pri Gulovi sa tomu pri niečo Gulovi, hej, je... Samo zvykne byť presný. A Gulov zvykne byť veľa. A tiež mi to vyhovuje. Ale je s ním vždy strašná sranda, akože len je to také, že oni keď si uletia, tak oni proste idú, vieš, oni dokiaľ nevyžmýkajú tú svoju. Naposledy sme tu mali, že hodinový manžel, potom sa to zvrtlo, že na hydinový manžel, potom na manžel, ktorý ti pomáha honiť a potom ešte to, na hodoninový. Presne to, čo čakáš od politickej satíry. Hodoninový manžel, vieš, ktorý taký manžel, wow. Keď potrebuješ pomôcť z Moravy. Ale môžem si za to sama, lebo som vytiahla, ako mi Gulo proste nevedel pomôcť vymeniť počítač, vypínač cez telefón. Ja som sa tak nudil poslednú pol minútu, že tie to neviem popísať. Ježiš, dobre. No, ale takým zásadným momentom kampane boli také, že dva, hej, mm-hmm. na úvod, čo sa týka tej podpory. Mm-hmm. Lebo Christian Foro sa mal stretnúť... To je prvýkrát, čo počujem jenom Foro a zásadný v tej istej vete. Is he for real? Matej, ty si... Inak, akože, ja som bola prekvapená, že sa takto rozhodol pre tú Pellegriniho podporu, lebo on aj v tej kampani bol taký, že keď mu dávali nejakú otvorenú otázku, akože, myslím, otvorenú v zmysle, že konkrétnu, ohľadom podpory alebo čohokoľvek, tak tá jeho odpoveď bola taká, že nejaká. Uh-huh. A zrazu sa postavil na tú stranu toho Pellegriniho. Možno sa ho nevedel vymačknúť po slovensky. Marian. Uh-huh. No musí byť za tým nejaký politický obchod. Pellegrini je stále súčasťou koalície a pokiaľ je možnosť, že prejde parlamentom niečo, čo pomôže južnej časti Slovenska, tak prečo by mu to nedal? No... Áno, zlé jazyky toto hovoria, teraz to hovoríš aj ty, takže nechám vám tú loptu na tvojej strane ihriska. Konečne mám loptu. Konečne si zlý jazyk. Tak iný... No, neviem tam nájsť iný zmysel, hej, toho, prečo by to spravil. Asi sa nevyspal inak ráno a zrazu si povedal, o, tento má moje sympatie. A potom vlastne Ivanovi Korčokovi odkázal, že to stretnutie, ktoré sa malo konať, myslím si, že vo štvrtok, tak vlastne, že sa neuskutoční, hej, lebo... Už sa nemusíme stretnúť. Nemôžeš vyslobiť toľko, čo ani... On išiel spať ako Foro a zobudil sa ako Foro Peter. Bože môj, ani Gulík by toto nepovedal. Ale aspoň by to natiaľ na 10 minút. Mňa vždy fascinuje, ako málo je stačí a potom dáš aj Comedy Gold a ona, že nič. Nič, áno. Tento zelený lakmusový papierík je dneska. No ale pointa bola, že to nebola podpora celej strany. Hej, to tuším, aj Pellegrini povedal v tej debate, ku ktorej sa dostaneme, že on ma podporil ako bývalý kandidát na prezidenta, a nie ako šéf aliancie. Čo neviem, či sa dá oddeliť, ale celkom mi to dáva zmysel. Keď chceš oddeliť, sa oddeli. To je pravda. Maďari radi oddelujú. No. No, ale ešte taký ten ďalší moment bol, keď Miroslav Jureňa, ktorý je šéf kampane Štefana Harabina, v nejakom proste plátku na nejakom kanáli, uviedol teda, že Štefan Harabin vyzýva voličov, aby podporili Petra Pellegriniho. Ja zacitujem. Ešte teda dodám, že Harabina to popudilo natoľko, že Jureňa už nie je šéfom kampane. To je super, keď sa hádajú medzi sebou.
neúspešného prezidentského kandidáta Štefana Harabina a ten povedal, toto nie je moje vyjadrenie, zakázal som celému volebnému tímu a nedal som poverenie nikomu, aby dával vyjadrenie v mojom mene. Neplatí nič iné, len to, čo som povedal aj počas volebnej noci, reagoval teda Štefan Harabin a počas volebnej noci povedal, že jeho voliči sú, parafrázem, dostatočne inteligentní, oni vedia, čo majú robiť. Mňa toto zaskočilo pri mne. Harabin mal šéfa kampane. To som nečakal. Nájdeme ďalší spôsob, ako skončiť tretí. Ale akože rastie ten Harabin, stále má lepší výsledok v tých voľbách. No a niečo. To tých štandardných fašistických 10 až 15, vieš. Čo máš vždy v parlamentných alebo v prezidentských. To sa tak nazberka. Mm-hmm. Nie, to máš konštantne viac menej. No, ale potom prišiel, pokiaľ viem, bol, ja som veľmi, ma to mrzelo, že som to zmeškal, on počas kampane svojej prišiel aj do Malaciek, kde bol v nejakej pivnici pre 30 ľudí, ani to nedokázal zaplniť, takže ja neviem presne, že z ktorej časti Slovenska mu chodia tie hlasy, určite aj z Bratislavy. Ale... Z krčmika chodí. No, nebude to z Bratislavskej kaverne a z Bratislavskej pivárne určite, tam sedia troška iné ľudia. No, na Harabinovej kampanii. Tam vlastne už dopredu vie, že ako bude prebiehať. On bude chodiť po Slovensku, bude osierať všetkých, potom povie, že on je jediný národný kandidát a nikdy nevyhrá. A môže to robiť, až kým nepomrie. Tak presne toto isté bolo aj pre 4 roky. Chce aj o 5 rokov kandidovať. Fakt? No bude kandidovať, kým nezomrie. Tak čo má iné robiť? Má byť doma? Však ani vnúci s ním nechcú byť. Pokiaľ nejaký má. Ne, dedo, ty si v pohode, ne, choď nastup do autobusu a choď 400 km na východ. No, minulý týždeň sa udiala ešte taká tlačovka na pôde Národnej rady, bol tam Pellegrini a Tomáš Taraba a práve sa Petra Pellegriniho kolegovia, myslím, že hej, z denníka N, pýtali na ten let lietadlom do Chlmca Kráľovského. Nejasné, že sa ona to spýtali. A vlastne Peter Pellegrini hovoril, že on vlastne nevedel, komu to lietadlo patrí. To bolo to jeho ospravedlnenie, akože teda vysvetlenie. A zaujal ma, ale ani nie tak Peter Pellegrini, ale Tomáš Taraba, ktorý argumentoval tým, ako prezident Andrej Kiska lietal do Popradu. Mm-hmm. A to bolo, že magické. Lebo to je úplne to isté vlastne. Hej. Že? Pamätáte si to bývalo prezidenta pred 10 rokmi? A potom to mal aj vyčítal, že chodil potom akože vlakom, ale s ochrankou a mne to, sa to videlo minimálne veľmi zvláštne a to z jednoduchého dôvodu, že prezident nemá tú možnosť odmietnúť ochranku. Nemáš na výber. Proste musí ju mať, že nedá sa jej ani zrieknúť ani nič a keď teda ho nechceli nechať do toho Popradu lietať, tak akože nejako tam asi museli ísť, tak išiel vlakom. A príde mi to, že porovnáme neporovnateľné, ale Taraba tam ešte povedal takú zaujímavú vetu, že... Taraba povedal zaujímavú vetu? Tiež taký oxymoronik, no. Taraba povedal niečo a znelo to. Že ak je toto jediné, pán predseda, čo na teba majú, tak ti gratulujem, parafrázujem opäť, ale tak to nejaké... Tak vieme, znelo. Že nemajú, ale nemôže sa všetko povedať. A mne sa páči ten Pellegriniho argument, že... Keď ti niekto povie, že čo keby sme ťa odviezli lietadlom? Tvoja prvá otázka musí byť, a koho je? Kto to má, hej? Je to v pohode ako, lietadlo? Ako toto nemôžeš vedieť? Nemôže byť, keď niekto... Čo keby sme ťa zobrali 300 km lietadlom? Čo povieš? Čokoľvek nemám povieš, žiadne pán ďalšie Robert. Otázky. Nič iné ma nezaujíma, iba či sa dostanem na čas do Kráľovského Chlmca. A úplnou náhodou vlastne to lietadlo vlastní ten, čo prenajíma. Ty kokso, to je... Bože, tak sa mu nedarí. Strašne nevedia klamať. Akože to vidíš na tom tej druhej kolovej kampani, že proste už idú, že full retard. Inak teraz som si uvedomila, že nedávala som to, lebo nechcela som tomu dať nejaký úplne že priestor, ale neviem, či ste zaregistrovali, myslím, že v piatok vyšlo Matovičovo video. Prosím. To s tým veľkým... To s tou čerešňou. On tam stojí niekde pri zelení a to mal prezradiť to veľké tajomstvo? Áno. A čo vlastne povedal? Teda prišiel s tým, že Peter Pellegrini je gej a práve ten poslanec, ktorého meno si nepamätám, že má byť jeho súputníkom v láske. Ešte aj také niečo sa deje? No, a fakt nás to nezasiahlo? Mm-mm, ani trochu.
Len akože bolo to také, že jedna pani... Ja som časy počiatkovej vily. Akože ja môžem ako za svoju profesiu povedať, že takáto informácia mi príde neférovo, najmä ak nie je podložená žiadnym dôkazom. No ale ísť pred počiatkovou vily a tam hovorí, že Pelegrín je gej. Možno by to zavážilo. Vieš, ale debil, keby vyťahol nejakú kauzu, vieš, nejaké ukradnuté peniaze. No tam, alebo hocičo, ale proste... On tam práve tvrdil, že na tohoto poslanca má mať Pelegríny prepísané majetky, napríklad. Čiže aj to lietadlo vlastne súkromné by malo byť tým pádom asi Pelegrínyho. Aspoň tak som to ja pochopila zo zbežného pozretia. Čiže než to posledné, čo mi vadí, je, že niekto lieta lietadlo. Že? Keď sa potrebuje niekam dostať rýchlo a povie, že OK, tu za, ja neviem, za liter sa dostaneš tam po hodičke. Za 30 minút. Prečo by si mal povedať, že ale nie, ja som prezidentský kandidát, ja budem pekne na diaľnici čakať pri Ružomberku, ja debil. Alebo risknem sa... to ITčko. No to argumentoval, že do Kráľovského Chlmca, teda Peter Pellegrini argumentoval tým, že do Kráľovského Chlmca nechodí vlak. No to je asi aj pravda. To je dobrý argument. No? To oni tam zastavili spoje, keď zistili, že Dimeši sa tam narodil, tak oni povedali, že... Inak Dimeši mu robil spoločnosť v Kráľovskom Chlmci. No jasné. Ček. Není iný dôvod, prečo by tam mal prísť. To je rodisko Dimešiho. Takže on povedal, ja som za tebou, dojdi sem presvedčiť pár voličov, tak keď si prezidentský kandidát a potrebuješ hlasiť, tak to ideš spraviť. Aj lietadlom pokojne. Ja som nevidím žiaden problém. Inak Peter Pellegrini, okrem toho, že sa zúčastnil na bezpečnostnej rade, kde nie je úplne zvykom, že by sa zúčastňoval predseda parlamentu. Myslíš, že nie je úplne zvykom, že tam nemá čo robiť? To si povedal ty. Ja počul som taký výklad. Nemá čo robiť. A ja som volala k celej tejto kampaňovo zvláštnej téme, som volala s politologom Radoslavom Štefančikom a on mi doslova... Má kontakty. Na najvyššie miesta. No čo ti povedal? Počkej, musím sa vysmrkať. Dobre, tak ja budem zatiaľ niečo rozprávať. Naozaj... Bože, nevieš to... Už som to nevedel vydržať. Nevieš to spraviť proste normálne decentne nejako? Musíš všimla tu... si, ako som to robil posledných 5 minút. Musíš to sloniť proste? Musíš to tu normálne, že pre Boha živého Marian, meškáš 20 minút. Zaspal. Môžeme neukazovať prstom v tejto miestnosti. Ideš. Čo som hovoril? Ja aj Radoslav Štefančík a jeho som sa práve pýtala na to, ako vníma tú kampaň, túto druhokolovú. Môžeš sa... Matej sa mi smeje. To teba není pekné. Na čom? Hej, to by som musela byť vtipná, že? No, čo ti povedal? No a on povedal, že doteraz svoju funkciu predsedu Národnej rady Pellegrini využíva, teraz už vlastne nemá, nemá pochybnosti povedať, že ju zneužíva. Vnímate to podobne, alebo ako to na vás pôsobí? Toto je v prvom rade na teba otázka ako na politologa, vyštudovaného typu. Ja si nemyslím, že to je politologická otázka. To je otázka na politickú prax. Ja neviem, čo hovorí presne zákon, že čo predseda parlamentu ako kandidát môže a nemôže spraviť. Pokiaľ to nie je definované, tak... A bezpečnostná rada je orgán čoho vlády, alebo... Áno. Tak asi tam nemá čo robiť. A má tam byť prezidentka. Áno. Aha. Ktorá tam myslím si, že nebola asi prizvaná, tuším, ani raz, ale nechcem zavádzať, keďže sa neverejné, ale nezaregistroval som, že by tam teda bola prizvaná. Chcel okoštovať. Tak ona si išlo tak, ešte nepovažovala za dôležité rozprávať sa s ňou o obyvateľovi Tadžikistanu, ktorého za jeho ministrovania prepustili. A zrazu začal predstavovať hrozbu. Ako vy vnímate toto strašenie? Teda odborníci sa vyjadrujú, že ide o strašenie, ale inak vidíš možno, že chceli dať nájavo, že Peter Pellegrini už teraz sa už chytá do rúk, spolupodiela na chode krajiny. No, že to zvládne ako prezident, že bude tam sedieť že a možno počúvať. To bola taká podprahovka, vieš? Jasne, že bola. Skúšajú všetko. No vy to musíte povedať, vieš, to je vaša úloha, bola ja som tu cez otázky. No ono... Stačí nejakému Slovakovi povedať názov štátu, ktorý sa končí na stan a začne mať podozrenie, že sa niečo deje. Ale neviem, nakoľko to funguje s človekom, ktorý je tu už pár rokov a bolo zadržaný a jeho to hrozba, ktorú predstavuje, je nič. Hej, že mu nerozumieš. No. Bože, chudáci zostanú z českej strany. Podľa mňa ho mali poslať na cudzineckú políciu, aby odišiel sám.
počas toho, že... Myslím, že k tomuto došlo. Myslím si, že na tej cudzineckej policii určite bol. Uh-huh. Lebo veď práve príslušníci pri kontrole zaznamenali, že on je teda na tom červenom zozname. Musím povedať, že bývalý minister obrany, aj bývalý šéf policie Hamran, k tomu mali tlačovú konferenciu, kde vlastne hovorili, že mali z Tadžikistanu niekoľko reakcií, že vlastne on mal ako štatút, nechcem to takto povedať, že štatút, ale že bol politickým väzňom v Tadžikistane a že vlastne preto sa odtiaľ pobral kade ľahšie, lebo nechcel skončiť prilepený na dreve a dostať 40 rán, alebo ako, tak. Po prípade aj horšie veci. Keby to koalícia chcela naozaj využiť, tak by ho poslali do Liptovského Mikuláša a tam by sa o neho postarala príroda. Nie, a ja by som... Príjemné s užitočným. By to bolo víťazstvo pre všetkých. Medveď sa napapá. Hej, aj tak ho zastrelia. Je po bezpečnostnej hrozbe, medvede odbachnú, všetci vyhrali. Inak ja som toto zatiaľ ako tému veľmi tie medvede neriešila, lebo to je skôr akože novinová časť, lebo to riešia správy, ale, ale zastrelili oni správneho medveďa? Nie podľa všetkého. Takže ste v tomto 30 kg hore dole. No to je všetko, čo viem. Že Ježiš, a toto keby som vedela 30 kg hore dole, Ježiš, aký som ja mohla mať krajší život. To tebe by stačilo skôr vedieť to dole. Hovorí niekto, kto tvrdí, že potrebuje schudnúť z brucha. Hen toto? Áno. Prosím ťa. Každý máme svoje problémy. Že? Sa prejedol humoru. No, tvojho nie. Ty si sem prišiel veľmi nalačno. Hen, jak málo stačí. No čo? Kde sme ďalej? No všetky málo stačí. Medvede sú... Medvede sú... A koľko to trvá už? Rok? Prečo nie sú medvede? Čo sa... Takéto aktívne strašenie, myslíš? No. No odkedy sa dostali do parlamentu, nie? A začali obsadzovať... Nie, už predtým sa to dialo, už z opozície. Už z opozície. Aj. Ako ja proti, pokiaľ nejaký maco sa pohybuje po sídlisku a ide kúsok od detského ihriska, ja som za strieľanie. To je podľa mňa v pohode. Ale to, že sa nerieši tá prevencia, to je to dôležitejšie. Už keď, samozrejme, že teraz oni to budú presadzovať ako ústavný zákon, aby opozícia mohla byť, aby opozícia mohla byť tá zlá, ktorá nezáleží na ľuďoch, ktorí chcú zožerať medvede. A samozrejme, ona to nepodporí, lebo je kravina dávať takúto vec do ústavy. Ale koalícia potrebuje nadobudnúť, chce, aby ľudia nadobudli dojem, že opozícii nezáleží na tom, či zomierajú deti alebo nie pod pazurmi medveďov. Ale to, že čo sa všetko dá urobiť preto, aby tam vôbec nelozili, tak to už v ústave nemusí byť. No potrebuješ obidva. Potrebuješ mať aj zbraň, aj rozum. A s touto vládou máš iba zbrane. No. Ale niekedy mám pocit, že ako zbraň a rozum sa vylúčujú, či? Vzájomne. V mnohých prípadoch. V našich zemepisných šírkach, ale aj niekde viac na západ. Že preto hovoríme o regulovanom ako sa to povie? Odstrel. Áno. Nevystrieľa všetko naraz, len preto, že je to bububu. A nie je to také nevyužité príležitosť, lebo zatiaľ som nezachytila, že by Ivan Korčok? Korčok a medvede? Korčok akože išiel nejako zájom. Vlakom s medveďom, že aha, je v pohode. Ale ja som tak, že však ten medveď je také krásne zviera. Áno, akože ja chápem, že je nebezpečné. Ja chápem, že je nebezpečné všetko, ale tiež akože ja som skôr za to, že poďme naplniť všetky prevencie. Poďme urobiť 6 krokov pred tým, aby sa vôbec nestalo, že zaútočí niekde napríklad Mikuláši. Neodhadzovať zvyšky potravín kúsok za dedinou, kde... V lese. Hej. Jablka a tak. Alebo nechodiť na huby, kde nemáš, napríklad. Hej. Bolo tiež v pohode, ne? Alebo nehovoriť si, že však nám nič nespravil doteraz. Tak hej. Ale potom je tam tá druhá strana, ktorá dá na sociálne siete mláďatko medvedia, ako ho škrapkáš a že toto je tá príšera, ktorá na... No ne, je to tá oveľa staršia vec, hej, ako to mláďatko. To nepoškrapkáš. Počkaj, iba tak na vyrastie. Inak na záznam my sme mali povedať, že vo voľnej prírode neodporúčame škrapkať mláďatko, lebo keď tam je mláďatko, pravdepodobne tam bude aj maminka. A tá ťa zakiluje, že v momente. Hej. Videla som inak iba jedno video, kde vlastne ale nebolo to u nás, bolo to niekde proste v zahraničí, nespomeniem si, kde je to jedno primárne, a tam sa akože mláďatko zakliesnilo do stromu, do takého proste takto. A bola tam aj maminka, ktorá chodila okolo toho stromu a prišli tam nejakí títo akože z tej rezervácie zamestnanci.
alebo teda z tej časti proste toho lesa a veľmi opatrne to medvediatko proste vybrali, položili a potom utekali preč a tá maminka, akože normálne, že to zviera to pochopilo, že jej vlastne vrátili to decko. Ale asi to nebude, takže, sa úplne nevyhnúť. Takže čo sa potom? No tak hlavne sa po nej nerozbehla. To je dosť dôležité. No zachráni život, však to je pekný. Tak akože, že to zviera asi nebude úplne blbé. Zviera není hlúpe, len je trošku prké. Marian, si ty taký medvedík? Nerešpektuje výhlášku ministerstva životného prostredia. Nebude to tým, že mu nikto neprečítal. Vieš, vráťme sa do stredoveku, kde budú chodiť takí tí hlásiči, vieš, ktorí budú máme dosť malo veci, ktorých sa vraciame do stredoveku. Jakom ty povedz. Ne, podľa mňa sa nevraciame do stredoveku. Nie. Máme veľa lepšiu zubnú starostlivosť. A sa sprchujeme často. No, za ktorú si aj platíme, za tú zubnú starostlivosť. Áno, za veci sa má platiť, máme pretože stoja peniaze. Jesus, fuck. Ale ja netvrdím, že nie. Len hovorím, že napríklad oproti takému Maďarsku sú tí naši, ale aj oproti Rakúsku sú tí naši. Prečo sa porovnáme s Maďarskom teraz? Pripomeň mi. Ty povedz. Lebo je tam silná družba teraz aktuálne. Vlastnejších zubarov, či čo? Majú to vlastnejších zubarov v Maďarsku, ale akože... Áno, e-shopy musia používať maďarskú poštu. Ja si myslím, že celá tá vec medvedí je kvôli tomu, že je aspoň niečo, čo môže tá raba strieľať. Lebo on mi prípada ako človek, ktorý by vzal zbraň na všetko, lebo on nemá vnútri pokoj. To keby došiel teraz niekto do budovy RTVS a začal strieľať, tak je môj prvý typ je minister životného prostredia. Ale on zatiaľ útočí najmä verbálne, ale k tomu sa dostaneme. Však lebo nemôže mať zbraň v ruke, keď chce. Vždy. Napríklad v parlamente. No, tak skúšal to taký prúpad v minulosti a vieme, ako to dopadlo. Niekto z nich vyzerá nestabilnejšie. No a kto kandidoval s Krupom do parlamentu? Tá raba. Áno. Áno, lebo však vlastne on sa dostal na kandidátke SNS, hoci bol stále za ten že, život. Neviem, že či 2000, lebo však on sa 2020 tam dostal, neviem, či to bolo krupové obdobie, ale bolo. Bolo. Si ho predstavím, jak Mariana. Krupové obdobie. Krupa, on je skrátkym. Áno. Nevadí, chrumkavý je rovnako. Nie, lebo mne sa raz stalo, že som si prehodila iba štýl písania s Jurajom Krupom, ktorý došiel s Matovičovcami a potom prešiel do Sasky. A upozoril ma na to kolega, že počuj, ale že ten Krupa je s dlhým a je, že a není ten druhý Krupa s dlhým? Že normálne som sa zmiatla, musela som jeden potom celý dlžen, článok opravovať. Áno. A ktorý má dlžeň? Juraj Krupa. To je ktorý? Krupovite. Jaj. Bože, to boli smiešné billboardy. Pamätám si to, ale som to vytesnil. Mám spiegu. Tá. Inak ty nám zapadáš tak do tejto východňarskej telky, musím povedať. Nech to znamená čokoľvek. Pauli zo zadu. Nie, lebo však, veď televízia, jo, skoro všetci. Všetci? Skoro všetci. Dobre, tak si v Bratislave, čo chceš? Pravda. Miestnych, aby robili toto tu. Ale ja som si našla vďaka tomu niekoľko obľúbených východňarských slov vďaka tejto televízii, takže... Ďaké napríklad? Genio. Okay, čakal som rôzne. A riňavý, tom... milujem slovo riňavý. Čo to znamená? Nevieš či genio? Ja, riňavý. Špinavý. No, okay. To musíš takým... Ty genio! Genio. Chceš poriadne. Som rád, že môžem v televízii povedať toto slovo. Nezme v televízii. Sme v kontajneri. Nás do televízie nepustí, ešte my sme na to cesta. Príliš veľký punk. Neviem, či to potrebuješ pre svoje sebavedomie. Nie, len je to smiešné. Obrazovky okolo. No ale dostajme sa k tej prezidentskej debate, ktorá bola minulý týždeň vo štvrtok v rozhlase. Ty čo sa mi smeješ zas? Aj prečo sa Dartanian? S tým nechávaš vyviez miery? Lebo ja na vás reagujem. V pohode pokračovať vo vete. Natália. No, tá debata bola... Spýtať, máme vôbec jednu ukážku? Niečo? Nemáme dneska ukážky. Tak mi prosím ťa, podaj tú fľašu s vodou. Ty žiš medné? Nie, len si to chcel vychliať na tvári, v tých fotkách. Sa mi páči, že teraz používame plný prestrik, aby bolo vidno, čo si nalievam. Dám si ale ja. Veď nalej aj Marianovi. Ty zatiaľ môžeš uviesť tému, keď už nemáme... A toto sa grafickú prípravu. Toto ostáva? Tu sa nič nevystrihuje. Alebo... Ježiš Mária. Není sa na to čas. A fakt aj tie sople dáme tam? Iste. No, keď si ich ty dal, tak aj my ich dáme. Majo.
Ty pri veľmi reaguješ, malo ignoruješ. No, bola to vlastne prvá prezidentská debata v druhom kole, teda kandidátov na prezidenta, aby som bola úplne, úplne exaktne presná, a bol tam teda Peter Pellegrini a Ivan Korčok, čo sa nebude prekvapenie, keďže obidvaja. Ivan Korčok skončil po prvom kole prvý, Peter Pellegrini druhý. A tá debata bola zaujímavá na niekoľkých úrovniach. Musím povedať, že mňa pracovne veľmi zaujalo takéto povzdychávanie Petra Pellegriniho, že ach Bože, obidvaja, to je trápne. Ja som to rátal. Pellegrini vzdychol trikrát, tuším, Korčok dvakrát, plus raz mal štyrikrát. Tak vzdychali obidvaja. Okay. Tak a potom v prípade Ivana Korčoka takéto uzemňovanie moderátorky bolo, že neviem, či si práve neprišiel o zo pár voličov. Bol rázny. Podľa mňa nabral pár voličov. Myslíš? No, v prvom, no takto. Ty si povedala, že to bola debata prezidentských kandidátov, ja s tým nesúhlasím, to bola debata kandidátov s moderátorkou. Oni sa medzi sebou, kedykoľvek oni sa začali medzi sebou baviť, tak ona ich stopla. Ja nenávidím tento systém politickej kandidátskej debaty, pretože to nie je naozaj istná debata. Ten moderátor sa tam tvári, že je king. A je, že vy budete odpovedať na to, na čo ja sa pýtam, a nebudete sa baviť medzi sebou, lebo takto to nefunguje. Debata takto nefunguje. Čak ona tuším, že ja nehovorím, že podala zlý výkon vzhľadom na ten formát, ale celý ten formát je podľa mňa vadný. Ona povedala v jednom momente, že tak ja neviem, či má byť tá debata o tom, že si vymieniate urážky. No hej, presne to sa má tam diať. Ty tam máš byť iba to pomocné kolesio, ktoré to posúva dopredu, keď už si príliš skáču do vlasov. Ona to začala hneď na začiatku povedala, že teda nie ona, ale tuším, že nejaký hlas, že názory kandidátov nie sú názor mi RTVS. No počkaj, kým Pele vyhrá. Ale toto je, ja som, keď sledujem americké voľby, neviem, či vôbec tento rok bude nejaká debata, podľa mňa nie, lebo ani jedna strana z toho nemôže vyjsť víťazne. Keď bude, tak maximálne jedna. Ale keď už ju majú, tak je nejaká otázka. Kandidát má istý čas, aby odpovedal. Protikandidát má istý čas, aby na to reagoval, a potom sa to zase nakrátko vráti k tomu prvému. A potom nasleduje ďalšia otázka. A nie, že ja sa ťa spýtam teraz tri veci, ale kým na to odpovieš, že to mám ďalších 5 otázok, a potom ten ďalší protikandidát na to nebude reagovať, lebo mám ešte ďalšie 3 otázky. No pokiaľ to takto má fungovať, ja som si po polke už som si nepamätal, že čo sa ona pýtala, pretože každý z nich povedal, že no ja by som sa ešte rád vrátil. Oni by to ani nemal hovoriť, že by sa k tomu chcel vrátiť, on by na to mal reagovať. Tak potom na čo vôbec máme tú debatu, keď tie odpovede si môžem napísať aj ja. Keď ona mu dá otázku, že ste pred tým druhým kolom taký sebavedomejší alebo niečo podobné, v prvom rade na čo na to potrebuje odpovedať, v druhom rade to ti viem povedať aj ja, ako sa teraz cíti, a potom keď na to zarok je ten druhý a ona ho stopne, lebo na toto som sa nepýtala, tak potom na čo tam sú hodinu aj štvrť. Ďakujem. Nemáš za čo, Matej. Idem sa napiť. Napí sa. Matej ide reformovať systém politických debat. Ja by som chcel vidieť teba, ako moderuješ politickú debatu. Bola by oveľa voľnejšia. Tak veci. Ale boli by oveľa obšírnejšie otázky, čo si tak pamätám z kuloáru. No. Že ty si tak bystrý, že nevieš položiť simplexnú otázku. Ja nekladiem otázky. Ja poviem, čo si myslím, a potom chcem byť na to reagovať. Však debata, nie? Hej. Ale inak v tomto musím povedať, že mňa tak najviac akože presvedčili debaty, ktoré robil Braňo Závodský. Ale on je tak akože dlhodobo môj obľúbený moderátor aj s Jankou Kresanko-Dybakovou. On podľa mňa mal najhoršiu predvolebnú debatu pred parlamentnými voľbami. To bola, tuším, že Smečkárska alebo Markiza? To bola... Sme plus Markiza asi? Nie, to bolo Sme a Radio Express. Radio Express, čo bola vlastne. Zúza s ním. A to, ako on ich tam drbal, tých kandidátov, dobre, to sa teraz netýka prezidentských volieb, bolo to pred parlamentnými, ale ja som to počúval a som bol nasratý v dodávke. Neviem, či sme akurát nešli silnými rečami od Nikiel. Občas si počul také... Hej. A on že, no dobre, ale ja som sa vás pýtal na toto, no už ti odpovedal... Dobre. Nebudem sa teraz, ale... Není to môj favorit. Ja mám rada. Keď je, akože ten keď je ten jeden na jedného. Jeden tak... na jedného je fajn, ale nedáva sa priestor u nás na naozajstný rozhovor medzi kandidátmi. Lebo
Vymieňaš si názory, vymieňaš si nejaké naučené veci. Ale ono to môže byť aj tými kandidátmi, vieš. No ale je úloha moderátora to ukočírovať. Ale keď už oni sa naozaj začali baviť, že oni dvaja medzi sebou, no, tak vtedy to začalo byť zaujímavé. Ľudské, vieš. A jasné, že potom, keď už sa začnú kopčiť v úvodzovkách, tak vtedy ten moderátor musí prísť a posunúť to ďalej. Ale ne predtým. Slovo klpčiť? Ja som spresila také dve mačiatka. Presne, hej. Si predstavol svojich kocúrov, keď ešte boli menší a tak sa akože klpčili doslova, vieš, že si... Kocúrčok? Kocúrčok. Ty si... No. Čo si myslíš o tom? Hej, ako hovoríš, mňa strašne seria na tých debatách, keď sa snaží ten moderátor držať to pevne v opratách a byť stredobodom pozornosti, ale práve vtedy, keď oni začnú sa medzi sebou tak banterovať, či jak to nazvať, tak vtedy zhádzujú všetky tie brnenia, všetky tie naučené frázičky a vtedy ich, vieš, vtedy odhaliť. Cítiš, že čo naozaj hovoria. Však vďaka tomu vznikol ten virálny moment, že Korčoka, keď... Ochrániť vládu? Hej, lebo to bolo už... On bol tak dotlačený jeho a Korčokovými argumentami, že už, že to z neho jednoducho vypadlo. Keď sa nasere, aj pravdu povie. Toto keby to bolo, že podľa moderátorkyných predstav k tomuto momentu nebude. Nikdy nepríde. A robia to všetci, robí to aj Mišo Kovačič, aj o 5 minút 12. Vždy je to, že ďakujem za odpoveď a kým na to bude reagovať druhá strana, ešte dám doplňujúcu otázku. No nedávajú. Nedávajú. Počkaj, kým si to vydiskutujú, potom ideš ďalej. No, ja by som len zacitovala, že Ivan Korčok, musím sa poďakovať za to, toto je zdrojový materiál zo Smečka, kde to vlastne dvaja redaktori spracovali tú debatu a dokonca to rozdelili na akože výroky, ktoré tak akože zarezonovali. Ja by som na začiatok dala, že výrok Ivana Korčoka, nesúhlasím s Robertom Ficom, ale on je aspoň originál. To bolo super. Ja som myslela, že oceníte. Áno. Áno, je to punchline. Že potom ďalšie, že od prvej minúty po polnoci ste vymenili pokoj za tri heslá, strach, nenávisť a za to, čo ženie ľudí na barikády. To bolo troška odveci. Neviem, či tá že sedia to... s týmom, že tretia vec, tretia... hnať ľudí na barikády. Yes. A tretie silu potrebujeme. A do toho výroky Petra Pellegriniho, ktorý Korčokovi povedal, že viem, že ste teraz nadšený, pán Korčok, ale treba mať pokoru. Jesus. Treba mať pokoru, ale nie teraz. A potom, že ja som srdcom sociálny demokrat od narodenia a sociálnym demokratom aj zomriem. No, ťa spravili. No, tak. A potom ešte vyťahol aj to, že on neprišiel ako 60-ročný teda spoznávať Slovensko, lebo to je tiež taká línia, ktorú veľmi vyčítajú Ivanovi Korčokovi, že vlastne až teraz akože chodí po Slovensku. Pritom... Však sa dá obehnúť za týždeň, tak aký plus, je problém. Plus keď si veľvyslancov v Amerike, nemáš čas si odbiehať do Prešova. Ale on nebol akože... Alebo Chomca. Ale on nebol akože veľvyslancom len v Amerike, akože za tých 30 rokov, ale... No keď pracuješ... To je taká výčitka, jak od decka, ty vole. Že... nebol. Keď som tu ja chodil, no tak dobre. Ale mňa ako by na tom záležalo. Ale mňa sa na tom zaujíma skôr tá rovina, že naozaj ideme znevažovať kariérnych diplomatov, lebo veď celá ideme, tá... Ideme, lebo sme smerohlas a nič iné nedokážeme. Oni nebudú argumentovať a dávať ti riešenia na problémy. Oni ti budú dať hnev, ojeb, zlé, medveď, škaredé, proste pudy. Tam sa nemôžeme tváriť, že robíme nejakú kampaň naozaj. Nie si jediný, ktorý toto hovorí, ale ja by som chcela len, aby to proste zaznelo tu, že keď je niekto kariérny diplomat a je dobrý kariérny diplomat, tak každá tá vláda chce z neho vyťažiť maximum, ktorá príde a je to presne to, že nemala by teraz akože dobre, Korčok argumentuje tým, že hájil záujmy Slovenskej republiky, čiže je v podstate jedno, či tam je Mečiar, či tam je Fico, či tam bol Matovič, či tam bol proste ktokoľvek. My poznáme bývalých premiérov. A pekne si to... Čím Dzurindu si vynechala Iveta Radičová. Ježiš, dobre, tak Dzurinda a Iveta Radičová. Ešte som nechcel menovať teraz premiéru, len som chcel akože... Ešte to, čo si neviem spomenul na meno. On mal jednu z najkrajších odpovedí, že jediný kabát, ktorý som ja nosil, má na chrbte slovenský znak. To bola pekná veta. Neviem, čo ju vymyslel tam, ale to bolo fajn.
Ale ináč, pardon, neviem, ale či som ti... Ale že ideme naozaj, akože už sa pred ničím nezastavíme? Teraz ťa toto prekvapuje všetko? Vieš čo? Toľko kampaní si videla z ich strany a teraz ťa prekvapuje, že sa na diplomata utočí, že nežil na Slovensku. Len akože možno teraz je toho tak naozaj, že viacej, vieš, že teraz už sa útočí random proste na kohokoľvek. Pretože strieľajú. Pellegrinu teraz ide prakticky o všetko. Pretože pokiaľ prehrá aj tieto voľby, tak on je loser. On prehral voľby, keď bol premiér, prehral voľby ako potenciálny opozičný líder, teraz keď prehrá voľby ako prezident, jemu by som dal ochranku, čisto iba by dávali pozor, či si to v noci nehodí. Lebo podľa mňa, on je politický lúzer. On prehrá všetko. Všetko. Všetky troje voľby. Do všetkého bol nanútený prakticky. Hej, a on nemá osobnosť, on nemá pevné presvedčenie, je vyprázdnený, rovnako ako jeho byt. Hej, on má tajomstva, to je všetko, čo má, a to tu musí strašne ťažiť. Ja, on podľa mňa, on nemôže byť šťastný človek. No, presne. A aj to z toho ide. Jemu teraz ide o všetko, pokiaľ toto prehrá, tak ja sa veľmi budem čudovať, keď bude pokračovať ďalej v politickej kariére, pretože on prehral všetko, čo mohol. Možno vyhra. OK. Čak môže byť stále tých Harabinových 12% niekde. Musí rozdeliť. Niečo z toho zostane doma. Nezabúdaj na fora. Pár ľudí to hodí Ivanovi Korčokovi, dosť veľa ľudí to môže hodiť jemu. Ten rozdiel tam bol pár desiatok tisíc hlasov, takže ešte sa môže stať čokoľvek. Môže to pokojne vyhrať, ale keď prehrá, tak no, ja neviem, aká môže byť jeho budúcnosť, pretože on je politický lúzer v tom prípade. Čistý lúzer. Mňa inak zaujal taký názor, ktorý som počula. Nechcem teraz akože niekoho obviniť, že to vyšlo priamo z jeho úst, lebo nie som si istá, ale myslím, že to bolo viacero komentátorov, že vlastne Robert Fico si želá prehru Petra Pellegriniho. Aby mu pomáhal presadzovať zákony v Národnej rade? Alebo kvôli čomu? Že už len kvôli takému tomu prostému potrestaniu a takému toho poníženiu Petra Pellegrina, aby mu ukázal, že nedokážeš nič proste, že bezo mňa ty si nič proste. No v prvom rade Fico tiež nevyhral prezidentské voľby a teraz Pellegrini môže vyhrať to jediné, čo Fico nikdy nevyhral. Aha. Takže ja si viem predstaviť, že to by sa tešil, keby prehral, ale... Vytiahol som ťa, dal som ti všetko a ty to takto dojebíš. Ale chlapci, od pasa dole nie je. Jak chlapci? Ja som muži, doteraz pardon. Nepovedal ani jednu nadávku. Dobre, prepač, Marian. Prepač, Matej. Dobre, už nie, chlapci! Ma tu osočujú. Boha. Už sme sa dohodli, že tuto nebude sa to tu diať. Chcem sa ale vrátiť, keď som tu bol naposledy so Samom, tak... Nedala ti slovo vtedy. veľmi nespokojne som povedal, že... Čo mi vadí na kampani Ivana Korčoka je, ako sa nestavia do tej úlohy prezidenta, ako stále hovorí iba o Pellegriniu 95% času. A mal som takú poznámku, že za celú tú, čo mali predtým diskusiu, už si nepamätám, v ktorom médiu to bolo, tak povedal, že ja ako prezident iba raz za celú tú hodinu. Tak sa polepšil a povedal to dvakrát. Dobre. V tejto poslednej debate. Verím, že videl tvoje poznámky. Určite, prečítal si moju storku. Ale ja si myslím, že najsilnejší Pellegriniho moment, ktorý zostal nevyužitý, bol keď, lebo Ivan Korčok hovoril o tom, že čo všetko treba posunúť dopredu, čo by preto spravil ako prezident. A Peter Pellegrini na to, že no dobré, ale vám ponúkli úlohu volebného lídra SAS. Tak keď chcete posúvať Slovensko dopredu, prečo ste to nevzali, prečo ste sa nezúčastnili na parlamentných voľbách a prečo ste z pozície výkonnej moci nešli do toho a nemenili veci k lepšiemu? Neodpovedal na to. Ivan Korčok, moderátorka, na to nejako nereagovala, takže to celé zapadlo, že Peter Pellegrini hovoril... Mňa toto veľmi zaujalo inak tento takže moment. Takže na toto by som napríklad ja chcel počuť odpoveď. Uh-huh. Mišo Kovačič, keď to pozeráš, alebo niekto, čo ťa pozná, spýtaj sa ho večer, myslím, že... kamera. Ale tam sa vidím. Tam je telka. Hej. Tak ja by som na toto naozaj chcel vedieť odpoveď, že prečo výkonná moc nie, keď už chceš meniť veci, ale... prezidentský úrad je na to lepší. Asi si to zrátal. Asi. Že tu tomu percenta výjdu. Ale možno bola problémom Saska. No však tam muselo byť 1000 premenných, vieš, ktoré možno nevyšli. Čak nech povie. Aj no. Ja tie argumenty budem brať. Keď povie, že nechcel som tam ísť za takých a takých okolností, OK, fajn. Ale rád by som vedel, že čo na to.
Aj mňa by zaujímavá odpoveď na túto otázku, musím povedať, čiže súhlasím s tebou, čiže ak to pozerá, viem, že niektorí z Markízy nás pozerajú, tak nech to, túto tvoju otázku posunú. Ešte mu budú pomáhať. A ešte posledná vec, tá debata bola v RTVS a jedna z vecí, ktorej sa nikdy nedostali, bola RTVS. On Korčok to spomenul v jednej vete, že chce vláda prevziať alebo zoštátniť televíziu. Zase ani moderátorka na to nereagovala, nepýtala sa Pellegriniho nič, takže tieto dve témy ešte by som rád niekde počul, aby zazneli. Tak možno preto, že tam Pellegrini... Vieš, prečo sa k tomu nedostali? Lebo ten zákon sa zatiaľ dal k ľadu. Hoci Taraba teda sľubuje, že sa k tomu dostanú veľmi čoskoro. Čo ma teda privádza k našej ďalšej téme v poradí? My máme grafiku, neverím. Juhu. Máme iba... poprosím Tomáš Taraba ukázať status. A teda dnes kresťania slavia najväčší sviatok v roku a naša ružovúčka neverejnoprávna televízia v rukách progresívneho Slovenska, ktorú im ľudia musia platiť z daní, nám na titulke webu RTVS namiesto príbehu o najväčších sviatkoch predkladajú duchaplný príbeh o Zuzane Fialovej. Táto arogancia k našej kultúre je presne to, o čom som hovoril, že RTVS pod vedením súčasného vedenia je bezduchý brak odtrhnutý od slovenskej reality, ktorý si nezaslúži ani cent z daní ľudí. Poriešime čoskoro. Ja som to len prečítala pre tých, čo nás počúvajú. Môžeme to dať dole? Tie čiarky a tie dvojité medzery. Za to by som ho udrel. Okrem iného. No, prečítajme si jeho predchádzajúci status, ktorý sa začínal slovami Ježiš Kristus vstal z mŕtvych. Takže to hovorí o jeho používaní mozgu. No, gratulujeme k vymysleným. Musím ale povedať, že teda on tam dal aj screenshot a bolo to proste normálne klasický clickbaitový text o tom, že ako vyzerala Zuzana Fialová pred 30 rokmi a že ako vyzerá proste teraz. O 30 rokov staršia. Trošku sfialovela. Ale toto je to, na čo ľudia proste reagujú, lebo však vtedy tak dobre, čo mohla mať. 8, 10, vieš, vtedy. Ja netuším, koľko má Zuzana Fialová rokov. Tak takže. Ale nevyzerá, že by mala extrémne veľa. Takže. Kde bol tam nejaký záber zo seriálu Zborovňa? To som pozeral kvôli nej. Zvoní. Toto išlo asi mimo mňa, dobre? To je veľmi ďalko. 90-ky. Je to dávno, áno. No. Tuším, že hej. No, ale mňa na tom zaujala skôr tá rovina, že odtrhnuté od reality a proste mimo kultúry. A Zuzana Fialová je čo? Keď nie je súčasť slovenskej kultúry. No, nemôže byť súčasť kultúry, keď teraz stojí na námestiach a kričí, že... Ja predtým pindala na náboženstvo, to sa nemôže predsa. Čiže oni povedia, čo je kultúra. Hej, no, chápem to správne. No, však už to robia. No, však preto chcú RTVS, aby to mohli povedať. Všetko, čo sa teraz deje, je SNS... Súčasťou jej kampane teraz bude, a teraz nemyslím kampane k niečomu konkrétnemu, nejakým voľbám, ale celkovo prebiehajúcej štvoročnej kampane, bude útoky na RTVS, preto Progresívne Slovensko, preto Ružovúčka televízia, preto Naše dane a podobne. Jediné, čo sa teraz bude diať, oni budú manipulovať verejnú mienku až do tej miery, aby ľudia v prieskumoch začali hovoriť, že hej, treba s tou RTVS niečo robiť, lebo to, čo sa tam deje, je už neúnosné. No, ale Zuzana Fialová teda čelila nejakým verbálnym útokom a došlo to k tomu, že sa aj vlastne verejne zastala prezidentka, čiže poprosím náš druhý obrázok. Vyjadrujeme podporu a solidaritu herečke Zuzane Fialovej, ktorá sa po statuse člena vlády kritizujúcom RTVS stala objektom verbálnych útokov na sociálnych sieťach. Ponižujúce komentáre spôsobujú bolesť a opodstatnené obavy o bezpečnosť. Na takéto konanie neexistuje ospravedlnenie a dôrazne ho odsudzujeme. Zároveň ďakujeme množstvu ľudí, ktorí jej kultivovaným spôsobom vyjadrujú podporu. Ďakujeme, že vytvárate vlnu solidarity a rozširujete priestor rešpektu. Sme tu s vami, Zuzana. Vážime si to, čo pre nás robíte. Tiež tam chýbajú dve čiarky, ale o mnoho lepšie. No, to je aký prúser, keď sa ťa prezidentka musí zastávať už. Ale hlavne mne to pripomenulo, že veď prezidentke sa Tomáš Taraba ospravedlnil, keď sa s ňou stretol za ten útok na jej dceru. Ježiš, teda za to, čo je pravda. A teraz v podstate robí to isté, tak ja neviem, že či sme nepoučiteľní, alebo akože... No, fakt, tu sa bavíme o človeku, ktorý je chrapuň. Čo viac ešte tam treba? Taraba je chrapuň.
dokázal to už veľakrát, ešte to veľakrát dokáže. Je to nie je dobrý človek, je to ambiciózny človek, má nejaký cieľ. Ja som prekvapený, že kandiduje do Európskeho parlamentu. Ja si myslím, že kandiduje iba kvôli tomu, aby SNS nazbierala hlasy a potom sa rozhodne, že zostane tu, pretože sa mu to oplatí oveľa viac. On jemu by teraz najviac vyhovovalo, keby Andrej Danko a zvyšok strany odišiel do Bruselu, aby on mohol zostať tu a budovať si ďalej kariéru a robí to týmto spôsobom. Hovorím, on sa dostal do parlamentu ako fašista. Prečo sa teraz čudujeme nad jeho morálnym profilom? Ako môže byť takto bezcharakterný? Môže takto hovoriť o ženách, no. Hej. Musí. Keby to nebola Fialová, bolo by to niekto iný. Jasné. Ale práve to, že teraz každý, kto im nejako nebude sedieť do krámu, ak to mám no, tak akože povedať, no. Tak sa stane akože cieľom. Bude cieľ, presne tak. To je normálne šikanovanie v 9. A. Toto nie je to úplne. Nič. Zase, no, použijem, to je ako s tým kameňovaním, pane Bože. Bude to cieľená kampaň na všetky subjekty, ktoré sa budú hodiť, aby im sadli do narratívu. Takže môžu sa stať dve veci. Buď si RTVS-ka začne dávať pozor na to, čo robí a nejakým spôsobom sa snažiť vyhnúť tomu, aby ju vláda prakticky prevzala, alebo budú fungovať jednoducho ako snažiac sa verejnoprávna televízia a stane sa to, čo sa stane. Ale to že no, tí ľudia jednoducho nemohli vyšíbať Zuzanu Fialovú osobne, tak to urobili aspoň cez komentár. Ešte, dali zo pár šplechov. Oblieli ju studenou vodou. Pre herečku. Ale inak akože vždy, keď si vás niekto takto z vlády alebo z parlamentu alebo tak zoberie do úst, tak vám akože sa nazype do toho inboxu na rôznych sociálnych sieťach. Akože barziaké klenoty. Ja nikto nepozná. Ja si nikto z vlády nezobral do huby. Dočkaj. Ja viem, ja sa snažím. My máme... Raz, dva, tri, štyri, päť, Natália. My máme... To šťastie v úvodzovkách, že sme zatiaľ ešte veľmi neprerazili tú bublinu, vieš? Napred sa ísť musí. Jak sa hovorí. Že mali sme jeden taký záchvev, keď sa nám venoval Bombic. Jaj. Ale to zatiaľ nevyvolalo to nejakú veľkú vlnu. Vlnu hejtu? Už len čakáme. Mne konkrétne neprišlo nič, že Teovi prišlo iba nejakých pár správ. Ešte ja som toto schytával, ešte keď som mal profil na Facebooku pred hacknutím, tak mal som pár videí, ktoré sa dostali až ku ľudí, ktorí čítajú Infovojny a tieto veci. A no, ja som mal zasypané komentáre týmito vecami, ale človek, to je to jedno. Čo s tým vieš? Sú to smutné komentáre smutných ľudí. Je to iné, keď to spraví nejaký pán z Očovej a je to iné, keď to spraví minister životného prostredia. Tam je ten rozdiel. Keď to robí on, tak je to... Není to len tak. Nepotrebuje si uľaviť. Vidí nejaký cieľ. A ten cieľ není dobrý. Ako očakávate, že dopadnú tie prezidentské voľby? Teba sa to pýtam zámerne, lebo tebe vždy všetko magicky vychádza. Hej, ty si taký triafač? Mimo. Ja sa skoro vo všetko mýlinkám. Triafač okay. Mimo. Takže by ma zaujímala nejaká tvoja sexy prognoza. Neviem nabrať odvahu povedať jedno meno. Netrúfam si ani trocha. Tak povedz dve. Harabín. Ty? Mňa mrzí, že som si pred prvým kolom nestavil. Lebo boli dobré kurzy. Už nie sú až také dobré. No ešte tu budeme navádzať. Ja hovorím, že som to neurobil, čo je správne, pretože som neprišiel o peniaze. A takisto by ste ani vy nemali stavkovať na víťaza prezidentských volieb. Neviem, fakt, je to hod mincov. To je na tom najhoršie. Inak toto, myslíš, že potom tie stavky, tí ľudia, ktorí stavkujú, tak potom to ovplyvní to, akým spôsobom volia? Lebo podľa mňa by sa nemalo dať úplne... Môže, lebo aj stavkové spoločnosti zverejňujú, že koľko ľudí zatiaľ, koľko peňazí stavilo. Na Harabina sa stavili, že 100 000 na jeho víťazstvo. Čo je bláznostvo. Hej, je sranda, že koľko takých volieb dôležitých svetových skončilo, vieš, okolo 50-50, vieš, mal si Erdogan mal cca toľko americké voľby, vieš, prezidentské. A... Inak on teraz dostal celkom nakladačku v tých komunálnych voľbách v Turecku. To pozícia mala veľké zisky. A hlavne vo veľkých mestách. Veľa svetových, zmien sa udeje, že proste pri hode mincov, vieš, a to má 52, 48, že
To je šialené. Som čakám, keď Putin vydá dekret o zákaze hádzania mincov. Tam nie sú mince už. No to je pravda, môžeš si hodiť zemiak. Keď máš. Ak nájdeš. Ale malo by sa dať staviť na víťazov volieb, akože mne to prípada trošku neetické. Čo je na tom neetické? Že je to udalosť, ktorá má neistý výsledok. Že to môže ovplyvniť tie voľby. Všetko ovplyvňuje voľby. No pokiaľ sa tí ľudia nechajú týmto ovplyvniť, tak decid. Jak ovplyvniť, čak... Že ja som stavil na tohoto, tak akože pôjdem voliť tohoto, vieš. Podľa mňa to tak nemusí... Sú ľudia, ktorí fandia jednému a stavia na druhého, lebo v tom vidia príležitosť. A to je normálne. Staviť sa znamená, že chceš peniaze. Nie je to isté, ako chcem takéhoto prezidenta na 5 rokov. Hej, je to úplne rozdielna vec. Ja nestavkujem, takže ja akože osviečte ma, v pohode. No, práve som stavíš svoje peniaze výmenou za vyšší zisk. A podporím ťa, že poď s tým ďalej, elaboruj, rozvádzaj. Tam... Môžeme pozrieť kurzy, aké sú teraz, ale podľa mňa je to fakt, že vyrovnané. No, dobre. Tak toto je od nás asi pre dnešok všetko. Veď nemusíme tu zase, keď už máme vyčerpané, tak nemusíme tu akože kompletne celú hodinu a za zvyšných 10 minút. Som okay. 10 minút mlátiť prázdnu slamu, jedine, že by si ešte... Vidíš tieto vlasy? Nie, myslím, to je fúzky. Yes. Takže ja sa s vami lúčim, ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus televízie, joj, a lúčim sa aj s Marianom Psárom, amatérským astrologovým nadšencom. Takto dýka medzi rebra. Astrológ. Chceš dýka medzi rebra? Chceš dýka medzi rebra? A snajperom politickej satíry a global humoru Matejom Adamim. Vám ďakujeme za pozornosť, že ste nás dopozerali až sem, ak ste nás dopozerali. A ja poviem, lebo určite zase zabudnem dať storku na našom Instagramovom účte Politikár, tak dopredu hovorím, že budúci týždeň príde... Ja mám teraz vedieť. Ja to nebudem. Nie. Možno nie, ja? Nie, že príde Kúbko a Trendy. Teo, lebo vy ste sa vymenili. Takže príde Kúbko a Teo, takže zapnite si nás aj budúci utorok a snad nebudú meškať ako túto Marian Psár, lebo... To piče, nebudeš sa... Čaute. Sa snažím zbaviť tejto stigmy.